V srdci mám dieru ako svet. Ťažko si na to privyknúť. Pijem, hoď dávno nemám smet. Dýcham no len tak zo zvyku. Občas mi nie je do spevu a tak sa dívam do zeme. Na miesto srdca ozvenu a miesto lásky trápenie. Na miesto... Na festival Carpe Diem. Tento deň naša škola mediálne ožila. Pracuje sa v rôznych dielniach s rôznymi lektormi. Tak význam tohto festivalu je asi v tom, aby sa študenti nielen prvého slovenského literárneho gymnázia, ale vôbec všetci, ktorí prídu, všetci, možno aj tí absolventi alebo študenti základných aj iných škôl, možno by si uvedomili to, že prvé slovenské literárne gymnázium už nie je zďaleka len o literatúre, ale je o ďalších veciach, ako je napríklad aj žurnalistika, ako je hudobné umenie, ako je divadlo a tak ďalej. A že jednoducho toto všetko svojim študentom ponúka a tí študenti si môžu naozaj počas tých 4 rokov aj na tomto festivale možno tak trošku oťuknúť to, čo ich baví, k čomu majú vzťah a potom si nejak to svoje smerovanie nalinkovať, že na akú školu možno ísť alebo čomu sa venovať ďalej. A takisto je to perfektný priestor na stretnutia a na také príjemné strávenie času s ľuďmi z umeleckej obce. Odkiaľ idete? Kde si? Tu máte, tento priestor je náš, takže... Pre mňa je to hlavne to, že zistil som, že aj môže byť aj škola, ktorá môže baviť. Lebo ja som zažil školy, ktoré ma nebavili. Nie nádherný. Hodil by som vám do obiedačky. Vždy som tušila po fikuse. Páči sa ti? Naozaj sa ti páči? Oni sa veľmi páči. A pre ostatných, tak to musia oni povedať, ale dúfam, že nám bolo spolu fajn, bolo tu veľa tvorivých ľudí, fakt sme si užili kopec randy, nasmiali sme sa a myslím, že sme si porozprávali aj celkom zaujímavé veci navzájom. Takže pre mňa to bolo veľmi obohacujúce. Bol som tu pred 2 rokmi na súťaži amatérskych divadiel Koporovca, takže som sa dozvedel veľmi veľa o tej škole. Ty mi nič na to nepovieš? Nie? Kúpime si taký kus. Čau. Čo? Ty čo robíš? Nič. Ako si to dlho? 5 minút. Dobre, pusti ma. Nie. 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 Aha.
Iba hodina v internetovej kaviarni stojí za 5 €. Veď to máš na 20 hodín! Ty ale padaj. Nie. Padaj! Nie. Pusti ma. Nie. Pusti ma! Nie. Pusti ma. Vypadaj! I missed the good part that I realized. I started looking and the bubble burst. I started looking for excuses. Come on in, I've gotta tell you what a state I'm in. I've gotta tell you in my loudest. Boli ste už niekedy na takomto podobnom festivale lektorovať? Nie, nebol som a je to výborné. Začali sa majstrovstvá sveta v Africkej republike. Samozrejme zvieratka sa netešili na futbal. Zvieratka sa tešili, lebo šéf lesa, medveď, ide povzbudzovať do Afriky. Vtipy sú tiež, ale skôr je srandovnejšie sledovať tie rozpaky. Keď ľudia nevedia, že či si robím srandu, ľudia sa ma pýtajú často, či to je pseudonym, však je to aj na knihách, tak si myslím, že to je určite pseudonym. Takže tak, ale to, keď sa človek neberie príliš vážne, tak mu to nemôže prekážať, takže ja sa neberiem príliš vážne. Vo Veľký kamoš s ľudovitom Štúrom, lenže raz sa ožrali a Tonko povedal ľudkovi, že vyzerá ako Pokémon. Si robíte srandu? Akože nemáte Ibalgín? Dám krk na to, že keby prišiel nejaký bezdomovec, tak mu dáte acylpirín, penicilín a Ibalgín zadarmo. Ale pre mňa nemáte ani zasraný Ibalgín. Ale kašlem na vás. Význam vidím v tom, že majú možnosť študenti sa stretnúť s ľuďmi, ktorí robia to, čo sa oni tiež snažia v budúcnosti robiť a môžu sa priamo pýtať, od zdroja získať informácie. Je to iné, ako keď sa to učia z učebníc, a keď určite majú dobrých učiteľov. A to, že sa stretnú s ľuďmi, ktorí nemajú možnosť stretnúť každý deň, to je asi najdôležitejšie. Antona to hnevalo, no ešte viac ho hnevalo to, že Štúr sa stal týmto činom slávnejší ako on. Preto Adeli Ostolúckej povedal, že Štúr je buzerák. Na zemi zazrela špinavého, otraného bezdomovca, ktorý si spoza svojho kabáta niečo vyťahoval. V ruke mal Ibalgín. Dve balenia ako deva. I miss you. Yeah, the truth is that I miss you. Aký najväčší význam vidíte v tomto festivale? Asi to, že tí, ktorí sa budú chcieť v budúcnosti venovať žurnalistike, či už v rozhlase, v printových médiách alebo v televízii, že majú šancu stretnúť sa s človekom z praxe, ktorý možno má inú autoritu ako ten profesor. Ja nikoho neznámkujem, chcem byť kamarátska a chcem, aby som im odovzdala čo najviac praktických vecí, s ktorými sa človek stretne a na ktoré narazí a ktoré ich možno ešte viac zaujímajú ako to, čo nájdú v knihách. Ale môže sa stať proste, že človek dostane blok. Ja som tiež mala, a to som mala jednu ukecanú ženskú, ktorá v opere v Banskobystrickej začínala so všetkými s Gruberovou, ktorá teraz spieva vo Viedni, je slávna proste v celom svete.
a ona vedela historky, ako tam starý pán Babiak, ešte operný spevák, ako rádioamatér, a neviem čo všetko. Ona nám to všetko porozprávala pri káve, proste tá ženská poznala každý špend a pritom to bola šepkárka, hej, z opery, ale bol to ten najdôležitejší človek a poznala sa s každým, aj s hostujúcimi umelcami, všetci sa dobre s ňou. Výborný rozprávač. Dvakrát som s ňou sedela na káve, sme sa rozprávali o hodinovej relácii, prišla do štúdia, zasvietila červená, z tej ženy som nedostala nič. A toto sa mi stalo a mala som ju mať na hodinovej ploche. Čiže ja som odtiaľ išla, potila som krv, hej, ale treba byť pripravený a mať v zálohe niečo, ešte človek si porobí ankety, že či vôbec vedia, kto kedy spieval v Banskobystrickej opere. Takéto záchytné body vždy treba mať pripravené. Ja vediem detskú rozhlasovú družinu v Banskej Bystrici, takže ja robím od detí, od malých prváčikov až po stredoškolákov, ktorí nám odchádzajú potom na žurnalistiku a na herectvo a som veľmi rada, že vlastne si tam vypestujeme takých reprezentantov a vyhrávajú všetky súťaže. Ja som na nich tvrdá, ale sme veľmi veľkí kamaráti, až na život a na smrť by som povedala, stretávame sa aj v súkromí, takže ono to má význam, mať aj tvrdú ruku, niečo požadovať, nielen sa tak váľať, vlastne už keď sa stretneme a strávime spolu nejaký ten čas, tak nech to má význam a nech sú trošku ďalej ako tie deti, ktoré sú mimo rozhlasu a nemajú tú šancu stretnúť sa s mikrofónom, vysielať naživo, nie každý dostane tú šancu v detstve. Takže keď už ju majú, tak nech sa jej chopia a nech ju využívajú a ja som tam preto, aby som im pomohla. No, Katka, ty kde si? Kde si? Ty máš moje peniaze? Máš moje peniaze? Ty... Fyzika.